potřebuje čo? Hala bude. Nevím. Sme stretávať ešte dlho a že budú prichádzať k nám aj také mladé posily, aké prichádzali tento rok, mladí chlapci, ale takisto to máme aj tí, ktorí už si čosi pamätajú na tomto turnaji. Dobre sa pozerám, či tu vidím toho najstaršieho nášho hráča. Vladek, prosím ťa, je tu? Výborné. A kým prejdeme k tým profilom, tak ešte si dovolím povedať aj to, že ďakujeme sponzorom, okrem obce Radova, ktorá to hlavne financuje. Tak ďakujem za to, že ste tu dnes prišli. Poďte sa ešte ponúknúť guláš, prasiatko, nejaké to pivo. Posledne využíme, že je úplne ideálne počasie, kým nám nezačne pršať, ešte si to používajme. Tú skvelú spoločnosť, ktorá sa tu zišla. Odteraz už, ako sa vraví, voľná zábava. A pripomínam, že o týždeň je to ďalší turnaj a viacerých chlapov budú hrať, tak tiež ich prídeme pozbudiť.